Mišo, mali sme ťa radi, hej? Aspoň nieká tak 15 cm aspoň počúvaj ma. Môžeme ísť. Máš tam pravítko? No, poďme. A nie, že kurňa okno si zabereš za sebou a predáš. Jep. No však to bude iná faktura. Ja nevystupuješ. Piči. Poďme. Telefon mi vypadne, ne? Pomalšie, dobre, a tak maximálne. 40? Takže auto. Trošku potýkal. Škoda Fabia, zombie. Maťek uvidí, nestanete. S vietrem o závod. Teraz prednú. Kurva, kaluče. Zase mi to pošli, hej? Tachometer. 40-ka. A náš šofér, Palino. Zastavte na odpočívadle. A ideme zastavovať. Brzdenie. Good boy. Ako bolo, dobre? Je. Dobre. Daj, mňa dozaberú ešte. Ja chcem byť. To je Jurko. Ahoj, mamička. Ahoj. And to je Pali. The driver. A to je ja, už to musím stopnúť.